Hovorí sa, že futbal je len hra, že je to len 22 ľudí naháňajúcich loptu na trávniku. Ale ak sa pozriete na Manchester United, rýchlo pochopíte, že toto tvrdenie je klamstvom. United to nie je len športový klub. Je to kronika odolnosti, svedectvo o ľudskej sile vstať z popola a symbol mesta, ktoré nikdy neuhne z cesty. Dnes sa nebudeme baviť o štatistikách. Budeme sa baviť o duši inštitúcie, ktorá prežila tragédie, zažila absolútne vrcholy a momentálne prechádza skúškou ohňom. Toto je príbeh o červenom diablovi, ktorého sila netkvie v peniazoch, ale v jeho histórii. Nemôžeme hovoriť o Manchester United bez toho, aby sme sa vrátili k 6. februáru 1958. Zasnežená vzletová dráha v Mníchove. Lietadlo, ktoré sa nikdy neodlepilo od zeme. V troskách vtedy nezostali len tela talentovaných mladíkov, známych ako Busby Babes, zostali tam sny celého mesta. 8 hráčov prišlo o život. Mnohí ďalší už nikdy neboli tými istými ľuďmi. Svet očakával koniec Manchester United. Ale pod vedením zraneného a zlomného Matta Busbyho sa klub odmietol vzdať. Táto tragédia definovala identitu United navždy. Je to klub, ktorý sa na najťažších chvíľach zomkne. Keď v roku 1968, presne 10 rokov po katastrofe, Bobby Charlton zdvihol nad hlavu európsky pohár, nebol to len triumf. Bol to dlh splatený priateľom, ktorí v Mníchove zostali. Potom prišla éra, ktorá zmenila moderný futbal. Keď v roku 1986 nastúpil Sir Alex Ferguson, klub bol v troskách. Chýbala disciplína, chýbala vízia. Ferguson však nepriniesol len taktiku. Priniesol mentalitu. On nebudoval tým na jednu sezónu, on budoval impérium. Jeho viera v mládež, v tú slávnu triedu 92, bola riskom, ktorý zmenil dejiny. Nič nevyhráte s deťmi, hovorili kritici. Ferguson im povedal: Treble v roku 1999. To finále v Barcelone nebolo o šťastí. Bolo o tom, čo Ferguson do tých hráčov vščepil, že zápas končí až vtedy, keď rozhodca odpíska koniec. Ten nezastaviteľný duch, ten hlad po víťazstve v posledných sekundách, to je to, čo robilo súperov bezmocnými. Manchester United sa stal synonymom pre nezlomnosť. Ale každé impérium raz narazí na svoje hranice. Od odchodu Sira Alexa v roku 2013 prechádza klub najťažším obdobím v modernej ére. Stratila sa identita. Divadlo snov sa začalo otriasať v základoch nie kvôli fanúšikom, ale kvôli vedeniu. Miliardové investície priniesli len čiastkové úspechy a fanúšikovia sú dnes svedkami toho, ako sa ich milovaný klub stáva skôr obchodnou značkou než futbalovou mocnosťou. Je ťažké pozerať sa na prázdne sľuby a nestabilné výsledky, keď viete, aký štandard tu kedysi nastavil velikáni ako Roy Keane či Eric Cantona. Dnešná kríza v United nie je len o chýbajúcich trofejách. Je o hľadaní stratenej tváre v dobe, kde peniaze často znamenajú viac než tradícia. Napriek všetkému Old Trafford stále stojí. Každý víkend tam 75,000 ľudí spieva tie isté chorály. Prečo? Pretože Manchester United je vrytý do DNA ľudí. Je to o otcovi, ktorý vzal syna na prvý zápas. Je to o
spomienkach na bestov tanier s loptou, na Scholzhelove pasy a Rooneyho nožičky. Klub je momentálne na ráz cestí. Prichádzajú zmeny vo vlastníkoch, vo vlastníckych štruktúrach. Hovorí sa o rekonštrukcii štadióna, o návrate k disciplíne. Cesta späť na vrchol bude dlhá a bolestivá. Ale ak nás história niečo nenaučila, tak je to, že United sa vždy vracajú. Nie preto, že by museli, ale preto, že je to ich prírodzenosť. Manchester United nie je klubom pre tých, ktorí hľadajú ľahkú cestu. Je to klub pre tých, ktorí rozumejú bolesti, obety a konečnému vykúpeniu. Červený dres váži viac než akýkoľvek iný a kto ho nosí, musí rozumieť, za koho bojuje. Bojuje za mŕtvych z Mníchova, za legendy z roku 99 a za každého fanúšika, ktorý verí, že zajtrajšok bude lepší. Ďakujem, že ste si so mnou pripomenuli váhu tohto príbehu. Manchester United tu bol pred nami a bude tu dlho po nás, pretože legendy neumierajú. Ďakujem, že ste sledovali tento dokument o veľmi veľkom gigantovi Manchester United a dúfam, že sa vám páčil a prosím, zanechajte odber, pretože tento dokument trval urobiť veľmi dlho. Ďakujem. Ahojte.